dobré úseky hry aj v prvom polčase, aj v tretej štvrtine, ale okamžite po takom dobrom úseku, keď sme sa dostali do vedenia 10-12 bodov, prišla nekoncentrácia, či v obrane, či v útoku a super stále sťahoval náskok. V poslednej štvrte sa to zlepšilo a ten náš náskok narastol. Konečný výsledok. Bola nutná tá technická na konci, lebo určite nebola nutná, chcel som nasimulovať situáciu, že nejaký vyrovnaný stav a potrebujeme dať koš. Bohužiaľ, niektoré hráčky nevedia chytiť loptu a to sa nám stalo počas celého zápasu, že niektorí vypadávali loptu z ruky alebo si nechali vybrať loptu. ako to vyzerá, prosím ťa mi povedz s Chlebovcovou. Chlebovcová nás včera opustila, pokiaľ mám dobré informácie, dnešný zápas bol posledný pre Vacku.